Mnoho ľudí je zaseknutých práve v tomto bode, že na jednu stranu hovoria, že veria v Boha, že teda nejaký Boh existuje, ale je tu ten problém, nemajú s ním osobný vzťah, alebo dokonca si nevedia predstaviť, čo to mať osobný vzťah s Bohom znamená. Biblia hovorí na jednom mieste, že Božie ucho nie je nedoslýchavé, aby nepočulo, ani jeho ruka nie je prikrátka, aby mohla uzdravovať. Ale je to hriech človeka, ktorý ho oddelil od Boha. Čiže tam vznikol nejaký múr. To znamená, že ten hriech je tou prekážkou. A práve preto musel prísť Ježiš Kristus na túto zem, aby napravil to, čo bolo pokazané. On prišiel a na konci svojho života zaplatil svojou spravodlivou, dokonalou krvou za hriechy nás všetkých. Čiže Ježiš je ten, ktorý prišiel zbúrať tento múr, ktorý nás oddeloval od Otca, a my nevieme nejak inak prísť k Otcovi alebo s ním naviazať vzťah iba skrze osobu jeho syna. Čo to znamená? Znamená to, že uveríš to, že Ježiš Kristus zomrel, že tretieho dňa vstal z mŕtvych a žije. V tomto bode začína tvoj vzťah s Otcom. Biblia to nazýva ako znovuzrodenie.